Pokračujem v nadväzovaní na úvodné video Problémy dnešnej doby, ktoré je dostupné na mojom skromnom YouTube kanáli, kde v 7. bode tvrdím, že veľká väčšina ľudí dnes nekriticky dôveruje tzv. Modernej vede. Po Koperníkovi a Darwinovi dnes uvediem niečo o Einsteinovi, jeho teóriách a motiváciách. A opäť, mojím cieľom tu nie je podať vyčerpávajúce informácie, ale poukázať na niektoré okolnosti a problémy, ktoré tieto teórie a ich aplikovanie vo vede a spoločnosti zásadne spochybňujú. Raná moderná veda 15. a 16. storočia objasňovala vesmír na mechanistickom a nominalistickom základe. Neskoršie interpretácie sa však odklonili od takéhoto chápania smerom k zapojeniu matematických pravidiel, očakávajúc systémy a univerzálny poriadok. A v 18. a 19. storočí vedci v oblasti biológie, chémie a fyziky skutočne objavili prírodné systémy. Objavy vo fyzike však neboli vo všetkých vládnúcich kruhoch západnej spoločnosti vítané. Najrušivejšie boli výsledky experimentov so svetlom, poukazujúce na organizovaný vesmír so stacionárnou Zemou. Presvedčiť sa, či sa hýbe breh alebo lodička, v ktorej som ja, či sa pohýna vlak, v ktorom sedím a nie ten, ktorý vidím z okna, alebo či sa hýbe Zem okolo Slnka a nie naopak, možno empiricky. Ponorením ruky do vody, otvorením okna na vlaku a pozretím sa na perón a v tom poslednom prípade zmeraním absolútnej rýchlosti Zeme pri jej púti vesmírom. Takýchto pokusov bolo veľa. Najprv Koperník, Galileo, Kepler, Newton, neskôr Pieroni, Hooke a ďalší sa snažili presadiť heliocentrickú agendu tak povediac na oblohe, čo značí, že ich experimenty boli založené na pozorovaniach vesmíru. Bradley potom prevádzal pokusy medzi nebom a Zemou. A napokon, väčšina ďalších experimentov, ako sú tie, ktoré vykonali Airy, Fresnel alebo Michelson a Morley, sa uskutočnili na Zemi. Avšak ani 200 rokov a nespočetné pokusy mnohých výskumníkov nepriniesli jediný experimentálny dôkaz o tom, že Zem obieha okolo Slnka. Aj keď už jednoduchý výpočet ukazuje, že relatívna rýchlosť Zeme okolo Slnka je viac ako 107 000 km za hodinu, nikto nikdy nedokázal, že Zem je v absolútnom pohybe vesmírom. V roku 1871 sa George Biddle Airy pripojil k prebiehajúcej diskusii o aberácii, čo je niečo ako nezvyčajné správanie svetla, a pre svoje pozorovania si vybral hviezdu Gamma Draconis, tak ako Hooke a Bradley pred ním. Experimentoval aj s 2 stacionárnymi teleskopmi, jeden bol naplnený vzduchom a druhý vodou. V oboch prípadoch hviezdne svetlo dopadlo na dno teleskopu. Demonstroval tým, že boli to hviezdy pohybujúce sa vzhľadom na stacionárnu Zem a nie rýchlo obiehajúca Zem pohybujúca sa vzhľadom na pomerne stacionárne hviezdy. Ak by sa pohybovala Zem a ďalekohľad s ňou, musel by zmeniť uhol. Airy takto neúmyselne preukázal, že Zem sa nehýbe. Výňatky zo správy Airyho pre Kráľovskú astronomickú spoločnosť ukazujú najprv záhlavie správy 4, potom stručné zhrnutie výsledkov a nakoniec tabuľku dokumentujúcu, že namerané hodnoty sa líšia len o 0,8 palca namiesto očakávaných plus 15 palcov a mínus 15 palcov. Preto sa tento experiment nazýva aj Airyho zlyhanie. V roku 1887 sa americkí vedci Michelson a Morley pokúsili potvrdiť, čo samo o sebe je metodická chyba, rýchlosť Zeme v éteri pomocou svetelného interferometra. Očakávali, že namerajú asi 30 km za sekundu, teda vypočítanú rýchlosť zemského obiehania okolo Slnka, avšak pohyb takéhoto rozsahu nezistili. Nazvali to nulovým výsledkom, hoci namerali medzi 1 a 10 km za sekundu, čo by zodpovedalo dennej rotácii Zeme okolo svojej osy. Toto je dôležité, pretože heliocentrický model predpokladá obeh Zeme okolo Slnka, teda ročný pohyb, a rotáciu Zeme okolo svojej osy, teda denný pohyb, zatiaľ čo geocentrický model vyžaduje len relatívnu rotáciu medzi Zemou a hviezdami vesmíru. Výsledky Michelsonovho-Morleyho experimentu spôsobili paniku vo vedeckej komunite, pretože ani veľmi sofistikované zariadenie nedokázalo potvrdiť obiehanie Zeme okolo Slnka. Geocentrizmus, odhodený Galileom, sa tak vracal ako bumerang.
Táto udalosť znamenala bod, v ktorom vedci na preukázanie heliocentrizmu našej slnečnej sústavy vyčerpali empirické experimenty a obrátili sa ku špekuláciám. Ako odpoveď na Michelsonov-Morleyho experiment roku 1892 dvaja vedci vytvorili teóriu nazývanú teraz Fitzgerald-Lorencova kontrakcia, ktorá v skutočnosti nebola ničím iným ako dohadom. Táto teória tvrdila, že v Michelsonovom-Morleyho experimente sa trubica v smere pohybu prístroja pri pohybe éterom skrátila, stlačila a to ovplyvnilo cestu svetelného lúča takým spôsobom, že to vyzeralo, ako by sa Zem nehýbala. Fitzgerald a Lorentz neposkytli nejaké empirické svedectvo pre takéto tvrdenie a bol to len spôsob, ako sa vyhnúť tomu, že Zem by mohla byť v pokoji. Boli si toho vedomí, ako vidno aj z listu Fitzgeralda Lorenzovi. Mimoriadne ma teší, keď počujem, že so mnou súhlasíte, pretože som dosť vysmievaný za svoj názor. Nedokázal som dokonca presvedčiť ani môjho vlastného žiaka Prestona, aby túto kritiku zaviedol do svojej knihy o svetle, vydanej v roku 1890. Ale dané vysvetlenie očividne nebolo uspokojivé a v roku 1905 Albert Einstein vytvoril špeciálnu teóriu relativity, v ktorej sa vyhol éteru. Urobil tak preto, lebo s prítomným éterom nedokázal vysvetliť nulový výsledok Michelsonov-Morleyho experimentu. Einstein v podstate povedal, že ako sa objekt pohybuje, tak so zvýšenou rýchlosťou sa zmenší jeho dĺžka, skráti sa čas medzi dvoma udalosťami a hustota sa zvyšuje. Einstein teda vlastne urobil to isté ako Lorentz a Fitzgerald, ale pokým oni aspoň tvrdili, že pohybujúci sa objekt sa zmenšuje kvôli odporu éteru, Einstein dospel k záveru, že zmenšovanie je princípom prírody. Einstein teda matematicky, to jest iba ako možnosť, navrhol, ako sa geocentrické hrozbe opäť raz vyhnúť. Urobil tak bez použitia akéhokoľvek empirického odkazu a apeloval výlučne na predpovede. Neprekvapuje preto, že jeho práca otriasla Newtonovou myšlienkou mechanistického vesmíru, založeného na absolútnych istotách. Článok v New York Times zo 7. decembra 1919 odrážal hlboko skeptickú náladu vo vedeckej komunite v tomto čase. Astronómovia musia mať absolútno. Zdvihnutie rúhavých hlasov proti času a priestoru uvrhlo niektorých z nich do stavu teroru, v ktorom zdanlivo cítia, aspoň počas prvých dní, základy všetkých ľudských myšlienok boli podkopané. Aby zahrnul gravitačné sily, tak v roku 1915 Einstein vytvoril dodatok ku špeciálnej teórii relativity a nazval ho všeobecnou teóriou relativity. V tejto teórii napríklad nie je žiadny rozdiel medzi Zemou rotujúcou vo fixnom vesmíre a fixnou Zemou vo vesmíre otáčajúcom sa okolo nej, pretože všetko je relatívne. Gravitáciu pritom popísal pomocou zvláštneho, štvordimenzionálneho konceptu, ktorý nazval časopriestorom. Všeobecná teória relativity vyvodzuje gravitáciu z geometrického javu v zakrivenom časopriestore. Podľa Einsteina je vaša ťaž na Zemi spôsobená skutočnosťou, že vaše telo cestuje cez pokrivený časopriestor. Gravitácia je najsilnejšia tam, kde je časopriestor najviac zakrivený a mizne tam, kde je časopriestor plochý. Toto je jadro Einsteinovej všeobecnej teórie relativity, ktorá je často zhrnutá týmito slovami. Hmota hovorí časopriestoru, ako sa má zakriviť, a zakrivený časopriestor hovorí hmote, ako sa má pohybovať. Laickej verejnosti je Albert Einstein známy väčšinou ako autor dvoch teórií relativity, špeciálnej z roku 1905 a všeobecnej z roku 1915. V roku 1922 bol ocenený Nobelovou cenou za fyziku za rok 1921, avšak nie za tieto teórie, ale za jeho služby teoretickej fyzike a najmä za objav zákona fotoelektrického efektu. Preberania ceny sa však nezúčastnil, lebo už mal naplánované viaceré cesty. Jedna z nich smerovala na ďaleký východ, kde okrem iného prijal pozvanie od Kyotskej univerzity. 14. decembra 1922 tam urobil prednášku, ktorá je dôležitá tým, že v nej uviedol svoj motív pre vytvorenie špeciálnej teórie relativity. Teda výsledky Michelsonov-Morleyho experimentu z roku 1887, ktorý na veľké prekvapenie vedeckej komunity nepotvrdil pohyb Zeme okolo Slnka. Potom som ja sám chcel overiť tok éteru vzhľadom na Zem, inými slovami pohyb Zeme. Keď som premýšľal o tomto probléme v mojich študentských rokoch, dozvedel som sa o zvláštnom výsledku Michelsonovho experimentu.
Čoskoro som dospel k záveru, že naša predstava o pohybe Zeme vzhľadom na éter je nesprávna, ak pripustíme Michelsonov nulový výsledok ako fakt. Toto bola prvá cestička, ktorá ma priviedla k špeciálnej teórii relativity. Odvtedy som dospel k presvedčeniu, že pohyb Zeme nemôže byť zistený žiadnym optickým experimentom, hoci Zem sa otáča okolo Slnka. A treba dodať, že translačný pohyb Zeme nielen okolo Slnka, ale vesmírom vôbec doteraz nebol dokázaný. To je pohyb skutočný a nie len nejaký fiktívny. Nebudem tu rozoberať detaily Einsteinových teórií, spomeniem len niekoľko z mnohých problémov s nimi. V špeciálnej teórii relativity rýchlosť svetla a každého objektu vo vesmíre je maximálne 300 000 km za sekundu, čo poznáte zo školy. Avšak vo všeobecnej teórii relativity tento limit nie je, o tom ste už v škole zrejme nepočuli. V súčasnej vede sa s týmito teóriami žongluje podľa potreby. Napríklad na vysvetlenie Michelsonovho-Morleyho experimentu sa používa špeciálna teória relativity, ale na Big Bang, ako aj na rozpínanie vesmíru, je nasadzovaná všeobecná teória relativity. Inerčný referenčný rámec, o ktorý sa opiera špeciálna teória relativity, nikde vo vesmíre neexistuje, lebo gravitačné a aj inerčné sily, ako sú odstredivé, Coriolis a Euler, sú prítomné všade. Aká je okamžitá rýchlosť svetla vo vesmíre, to sa nevie a presne sa nedá zmerať ani len na Zemi. Napriek tomu sa toto číslo používa na určovanie vzdialenosti hviezd, veľkosti vesmíru, veku vesmíru a tak ďalej. Akceptovaná rýchlosť svetla je takmer 300 000 km za sekundu vo vákuu. To je však len merateľná priemerná rýchlosť svetla. Rýchlosť svetla v jednom smere nie je merateľná pre problémy so synchronizáciou hodín pri zdroji a na detektore, ako si uvedomil už Einstein. Koncepcia svetelného roka je preto nielen zavádzajúca kvôli časovej jednotke v názve, ale je tiež veľmi nespoľahlivá ako jednotka dĺžky na meranie astronomických vzdialeností. Ale napriek tomu, že radikálne zmenil vnímanie reality, Einstein z rôznych príčin nie je so vzostupom postmoderného myslenia v západnej spoločnosti spájaný. Toto je potrebné trošku osvetliť. Relativizmus je niekedy označovaný, zvyčajne jeho kritikmi, ako téza, podľa ktorej sú všetky uhly pohľadu rovnako správne. V etike to znamená povedať, že všetky morálky sú rovnako dobré. V epistemológii to implikuje, že všetky názory alebo systémy názorov sú rovnako pravdivé. Relativizmus môže podkopať základ vedy a objektívnych vedomostí vo všeobecnosti. Rôzne druhy relativizmu, etické, epistemologické, kultúrne, estetické, sa zameriavajú na rôzne aspekty veci, ale zdieľajú spoločné presvedčenie, že niektoré aspekty veci sú také, aké sú, len s ohľadom na referenčný rámec. Niektorí učenci odmietajú uznať Einsteinov relativizmus a tvrdia, že fyzikálne zákony sú v jeho relativite všade rovnaké, čo je korektné. Avšak v špeciálnej relativite je inerčný referenčný rámec pozorovateľa rozhodujúci pre dĺžku objektu a plynutie času. Práve tento subjektivizmus, centralizácia na ja, robí Einsteinové teórie relativity relativistickými. A teda už len tieto dve charakteristické črty Einsteinovej fyziky, subjektivizmus a relativizmus, by mali stačiť na to, aby sme Einsteina vnímali prinajmenšom ako prechodnú postavu smerom k novému postmodernému vedomiu. Je pozoruhodné, že Einstein bol na západe okamžite povýšený na celebritu. A hoci vplyvní veci ako Mach, Poincaré, Lorentz, Planck, Michelson, Rutherford, Miller, Lenard, Tesla a ďalší namietali proti jeho teóriám, akademická obec a sila médií zaručili jeho slávu už v 20. rokoch 20. storočia. Napríklad Tesla si našiel čas pri mapovaní svojej vlastnej minulosti, aby vyjadril svoj ostrý nesúhlas s teóriami profesora Alberta Einsteina. Oznámil, že teória relativity je masívna chyba a klamlivá myšlienka a je proti zdravému rozumu. A že ani jediný z návrhov relativity nebol preukázaný. Einsteinova veda vniesla novú atmosféru priamo do spoločnosti a až neskôr, s oneskorením niekoľkých desaťročí, sa v 60. a 70. rokoch 20. storočia objavila postmoderná filozofia a pripojila k novému trendu, keď Derrida, Lyotard, Foucault, Rorty a niektorí ďalší popularizovali postmodernizmus vo filozofických kruhoch
stavajúc pritom na dielach Kanta, Dostojevského a Nietzscheho o vnímaní a vedomí. Americký filozof Richard Rorty, komentujúc zmysel života a pragmatizmus, oznámil začiatok novej éry vyhlásením, že vek pobožnosti a osvietenstva sa zdajú byť nezotaviteľnými. Cesta postmodernistického relativizmu teda viedla od Einsteinovej fyziky do filozofie a odtiaľ do celej západnej spoločnosti. Výsledkom je, že dnes máme relativizmus všade. Vo vede, v politike, v práve alebo v morálke. Typickými produktami postmodernizmu sú napríklad materialistický vesmír z ničoho, multivesmír, čierne diery, čierna hmota, čierna energia, silná umelá inteligencia alebo aj transhumanizmus.